Niečo iné super. Pozri, takáto krásna biela vesta, posledný kus, posledná veľkosť, číslo M, za cenu 26 €. Perfektná, krásna, kombinovaná s čiernymi zipsami, kapucňa, tá sa dá odopnúť a je krásna tá vesta, krásna biela. Veľkosť M, posledný kus, pod ňou takéto šaty, veľkosť S/M, pôvodná cena 40, teraz 20 €, perfektne sedia, vidíš to. Takže s touto bielou vestou, krásne oblečené. Ďalej vesty mám ešte napríklad takúto posledný kus, veľkosť S, krásna bledomodrá farba, 26 €. Potom ešte takéto pekné bledofialové, tie sú 5XL, 4XL, 6XL, cena 26 €, kapucňa sa dá odopnúť, vrecka na zip, celá na zip, nie je úplne hrubá, je teraz na toto počasie vhodná, perfektná. Prídi do anexu v Rajci, pretože ešte tu máme potom posledné dva takéto kusy, takáto krásna bledoružová farba. A čo je na tom najviac super, pôvodná cena 55, teraz 26 €. To je aká zľava? Si to vypočítaj. A ešte takáto šedá, to je naozaj taká väčšia veľkosť, je aj dlhšia. Veľkosť 46, ale aj na 48 určite. Cena 28 €. Takže Anex Rajec, navštív nás.